Ja som mal v pláne spraviť prístavbu. Ja som mal svoje plány a predstavy a tie boli na 100% splnené, bez nejakých problémov. Ja robím v stavebníctve už nejaký ten rok a realizácia bola vynikajúca. Komunikácia bola výborná, všetko bolo online. Túto stavbu sme realizovali v obci Trstín, kde nás zákazník našiel cez webovú stránku. Zákazník mal najväčšiu obavu z prístupu, keďže tam bol strašne náročný prístup. Tento svah bol extrémne ostrý, tak sme to vyriešili svahovými tvarnicami. Odvodnilo sa to a pristavila sa prístavba k chate Linde R v rozmere 5x3 metra. Každopádne by som sa chcel poďakovať našim montážníkom a dodávateľom, že pristupujú k našim projektom zodpovedne a odozdávame 100% spokojnosť našim klientom. Ak by ste mali záujem o niečo podobné, tak nás kontaktujte. Áno, ja keby som chcel teraz nejakú prístavbu alebo niečo ďalšie, tak ja by som už iného ani neoslovoval ako Spokostav.